Košický samosprávny kraj oficiálne ukončil rekonštrukciu mosta nad riekou Hornád medzi Kysakom a Veľkou Lodinou. Kraj uzatvoril most ešte v auguste 2020. Výstavbu nového mosta začala župa realizovať v máji 2021, kedy bolo odstránené dočasné premostenie a vydané stavebné povolenie. Nový most je dvojpoľový, jeho dĺžka je 56 metrov a šírka je 11 metrov. V porovnaní s tým predchádzajúcim je o niečo širší a počíta sa aj so storočnou vodou.